Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podsérie, kde sa venujem Java na geniálnej stránke menom Kodiri. Venujeme sa tu tréningu Java. Ako už bolo povedané, budem v úrovni vyšší začiatočník, vyššia začiatočnícka úroveň a čaká ma tu kapitola menom Pole. Mojou úlohou je zistiť, aké auto sa nachádza na danom indexe v poli. Na rozdiel od JavaScriptu, kde sa pole označuje hranatými zátvorkami, v Java je to v množinových zátvorkách, podobne ako v JavaScripte objekt. Takže máme zistiť, aké auto sa nachádza na akom indexe. Tu vytvárame novú inštanciu tej našej triedy s takýmto názvom. Ten názov zodpovedá. A akú metódu máme vytvoriť, to vidíme tu. Môžeme si to aj skopírovať. Takže tu si nám vždycky medzeru tabulátor. Bude to verejná metóda. A tá metóda nám vráti reťazec. Takže veľkým písmenom reťazec. Môžem dať to meno. A čo prijíma? Tá metóda, aké parametre. Prvým parametrom je pole. Pole to je vlastne viacej premenných schovaných v jednej premennej, alebo viacej v našom prípade reťazcov uložených pod jedným názvom. A k tým prvkom toho pola pristupujeme pomocou indexov. Indexy sú číslované, alebo prvky pola sú číslované od nuly. Takže index 0, 1, 2, 3. Takže keď chceme auto na indexe 0, vlastne chceme prvé auto. Tu chceme auto na indexe 2, vlastne chceme tretie auto, lebo ide to 0, 1, 2, Ford. Takže budeme tam mať najskôr teda to pole. Pole reťazcov, takže dáme reťazec a pole sa označí takýmito hranatými zátvorkami, takými sa označuje aj samotné pole v JavaScripte, ale v Java, ako som povedal, sa používa tá kučeravá zátvorka. Ako to nazveme auta, môžeme použiť aj slovenský názov, nič nám myslím v tomu nebráni, takže dáme, že auta, no a potom na akom indexe. To je celé číslo. Už je to pomerne dlhé, tak dám len i. To je bežné písmeno používané pre index. Ukončíme telo tej funkcie. Posunieme si to nižšie. Tabulátor dvakrát. A ideme vrátiť z toho pola prvok na danom indexe. Takýto spôsob zápisu sa používa aj v JavaScripte. Presne taký istý. Takže auta a daný index. Mohlo by to byť všetko v poriadku. Ten riadok je pomerne dlhý. Uvidíme, či nebude nejaký problém s redakciou. 350. Máme tam nejaké biele miesto. Final string, že by toto mohlo byť hneď za tým. Táto medzera pravdepodobne vadí. Áno. Odošleme. Takže 100% už asi nebude. Máme takúto triedu. To vidíme z tohto riadku, kde vytvárame jej inštanciu. Inštancia triedy sa vytvára pomocou kľúčového slova new a týchto zátvoriek. A čo je našou úlohou? Opäť ako v minulej lekcii získať niečo na danom indexe, len raz budeme aj kontrolovať, či náhodou ten index nie je príliš vysoký. Keď chceme získať prvú motorku na indexe 1, Honda, Suzuki, tak to pasuje. Aj KTM pasuje 0, 1, 2, 3. A tak chceme získať
motorku na indexe 4. 0, 1, 2, 3 a 4 tam nie je. A vtedy chceme dať takýto text, že sme to nenašli. A meno tej metódy je takéto, takže si to môžem skopírovať. Dám tu medzeru. Takže bude to verejná metóda, vráti nám reťazec, takže veľké S. Teraz to meno. A budeme tam mať najskôr, ako vidíme v tomto testovaní, to pole. Bude to pole reťazcov. Už sme sa poučili, že tie hranaté zátvorky sa dávajú hneď za tým slovom reťazec. Nazveme to moto. A ešte potrebujeme index. To je celé číslo, čiže int. A dáme index. Ukončíme si to, aby sme na to nezabudli. A dáme si teraz podmienku. Ak to, čo sa testuje, je v zátvorke. Takže ak ten index bude menší ako dĺžka toho pola, ako sme už videli, pri dĺžke pola sa používa vlastnosť Java a nie metóda. Prečo to takúto podmienku dávame? Napríklad toto pole má dĺžku 4 a posledný index je 3. 0, 1, 2, 3 a trojka je menšia. Tu je dĺžka pola, mám vlastne iba to jedno pole. Mohli by sme to dať aj napevno, ale budeme to mať všeobecne, keby sa náhodou ten test zmenil, aby to fungovalo aj tak. Takže keď bude toto platiť, tak vrátime tú motorku na danom indexe. Pod kočiarka a teraz inak. To sa píše hneď tu, na rozdiel od JavaScriptu, kde to píšem na nový riadok. Vlastne by to fungovalo aj takto. JavaScript je flexibilný a pravdepodobne aj v Java. Ide len ako je nastavená tá elegancia. No a teraz vraciame pevný text. A ten text bude nenájdené. Mohol som to skopírovať aj s uvozovkami, tak by som ich nemusel písať. Malo by to byť, uvidíme, či som sa niekde nepomýlil. Pomýlil. Nemôžem nájsť symbol dvojbodka. A kde mám symbol dvojbodka? If i je menšie ako moto length. Na riadku 5 je chyba. Return moto. Aha. Dal som celé slovo index, mám len i. Zaujímavé chyby. Tento asi to už v poriadku. Dal som preto iba i, lebo sa mi ten riadok zdal už dlhý. A teraz máme nielen nájsť prvok na danom indexe, ale máme ho aj zmeniť. Napríklad tu máme nájsť prvok na indexe 0 a zmeniť ho na sir. Bolo tam mlieko, chlieb, keď ho zmeníme, bude syr, chlieb. A použijeme na to takúto metódu. Tak si to skopírujem. Dám si tu medzeru. Metóda bude verejná. A čo bude? Čo bude návratom? Nové pole. Áno, takže nové pole reťazcov, takže hneď tie zátvorky, názov funkcie. A teraz budú až 3 parametre. Prvým parametrom bude to pole. Pole reťazcov. Aby sa mi to všetko pomestilo, ale sa nepomestí, budem používať iba skratky. Takže pole. Potom bude index,
to bude celé číslo. A ešte tu budeme mať ten text, ktorý chceme dať ako náhradu. Ide to na druhý riadok. A to nevadí. A teraz keď to mám na druhom riadku, tak si môžem dať aj dlhý názov. Mohol som to dať samozrejme aj tu. Náhrada. Dobre, to je hlavička tej funkcie a teraz telo. Ukončovací znak. A čo máme urobiť? Nahradiť ten prvok na danom indexe. Takže máme pole P. Na danom indexe to nahradíme. Používam iba I. Na to nezabudnem, aby som neurobil rovnakú chybu ako v minulej lekcii. A nahradím to tom náhradou. A vrátim teraz to pole zmenené. Mohlo by to byť test. Riadok 3 je dlhší ako 75 znakov, až 93. Tak mohol by som to dať hneď takto. Aby to bolo správne odsunutie, naskodnem úplne na začiatok a teraz tabulátor. Uvidíme, či sa mu to bude páčiť teraz. Páči. Koľko krajín si navštívil? Čiže ľahká úloha, zistujeme dĺžku pola. Ako som už povedal, pri reťazcoch je to metóda dĺžka, pri poliach je to vlastnosť dĺžka. Takže môžeme zistiť, aký je názov tej metódy, zisti veľkosť. Takže tabulátor, bude to verejná metóda, vraciame číslo, celé číslo, takže int, meno metódy a parametre. Tam budú aké. Máme iba jeden parameter, pole reťazcov. Takže kľúčové reťazce, nie obyčajné, ale pole reťazcov. A to môžeme dať krajiny. Teraz si to môžem dovoliť. Nepáči sa mi, keď je tá hlavička na viac riadkov. Takže vráť dĺžku toho pola krajiny. Ako som povedal, je to vlastnosť, takže takto. Môžeme to vyskúšať. V poriadku. A už ideme na poslednú. Máme pole poli, to znamená, keď by to bolo obyčajné pole, medzi tými množinami a zatvorkami by boli samé reťazce. A teraz vidíme, že v tom poli je prvé pole, druhé pole. Dvojrozmenné pole a vtedy pristupujeme k tým prvkom pomocou dvoch indexov. Napríklad index 0. Prvý prvok toho celkového pola je tento. Toto pole. To je index 0. Takže v tomto poli budeme hľadať to, čo je na indexe 1, 0, 1. Takže vyčistiť dom, urob poriadok. Ukážeme si to ešte na tomto príklade. Najskôr nájdeme prvok pola s indexom 1, čo je toto pole. A v tom poli hľadáme prvok s indexom 2, 0, 1, 2, čo je stan sa youtuberom. Je to tak. A akú metódu máme vytvoriť? Takúto. Skopírovať. Enter. Ďalší riadok. Tabulátor. Verejná metóda. Vracia nám tu text. Názov funkcie. A parametre sú.
pole reťazcov. Takže kde je tam zátvorka, pole, a potom ešte potrebujeme index 1, index 2, to sú čísla. Rozdelím to na viacej riadkov, takže dám čiarku a idem na nový riadok. Takže index 1, len to musím ešte označiť, že to bude celé číslo, a niečo podobné bude platiť aj pre ten druhý index, takže to môžem skopírovať, dať medzeru, to bude index 2. Tu mám hlavičku, ideme na telo, začiatok, koniec, tabulátor, a ideme vrátiť pole, ktoré sa nachádza na indexe, nie pole, prvok pola, ktorý sa nachádza na indexe 1 a na indexe 2. Čiže najskôr budeme to celkové pole prehľadávať a potom to pole, ktoré si vyberieme. Bodkočiarka, malo by to byť, ideme to otestovať, možno že nejaký, to je tu zbytočné, takto, test, to bola zbytočná chyba, čiže som urobil jednu chybu, to pole je dvojrozmerné, takže to sa označuje takto. To bola pomerne veľká chyba. Ešte nejaké odsadenie. 5-1. No, dobre. No, uvidíme, keď to testujeme, či tam tie chyby budú. Na riadku 5 je až 12. Čakali iba 8. Áno, vlastne. Lebo toto je iba tá hlavička. Tak vrátim to späť pomocou Shift a Tab. No a aj toto musím posunúť späť, Shift a Tab. Všetko spôsobila tá neprehľadná hlavička. Ale toto je dôležité. Dvorozmerné pole sa značí takto. Dúfam, že bude aspoň 90%. Urobil som pomerne veľa chyb, zbytočný chyb, ale aspoň sme si ukázali, ako reagovať, keď sa objaví nejaká chyba. No a pomerne vysoké.